Mám 8-ročného syna, ktorý žije tu s nami v Želovciach. Aká je pravdepodobnosť, že do jeho odchodu do dôchodku tu budeme mať kanalizáciu? Je môjim obrovským prianím a prioritou číslo 1, aby v tejto obci bola kanalizácia. Žiaľ Bohu, na túto otázku vám veľmi ťažko viem len odpovedať. Zo svojej pozície robím všetko preto, aby sme tú kanalizáciu a čovku vybudovali. V svoju časť práce sme si spravili, máme druhýkrát podanú žiadosť na dotáciu na výstavbu čističky odpadových vôd a potom by samozrejme nasledovala kanalizácia. Žiaľ Bohu, rozhodnutie už o tom, či dotáciu dostaneme pridelenú alebo nie je v mojich rukách, ale robím všetko preto a snažím sa oslovovať aj ľudí na ministerstvách a kdekoľvek sa dá v rámci nejakých debát, diskusí, ktorých som sa zvykla zúčastniť, že toto je vážny problém, ktorý my tu v Želovciach máme, nad ktorým by sa mali zamyslieť a naozaj schváliť tie dotácie na výstavbu čističiek odpadových vôd a kanalizácií pre tie obce, ktoré už by mali byť samozrejmosťou v tomto 21. storočí. No dobre, ak by sme tú dotáciu ako obec dostali, tak v ktorom roku by mohla byť hotová kanalizácia? Nie čovka, kanalizácia ako taká v celej obci. Kanalizácia ako taká, nie je to len otázka tej dotácie, ktorú dostaneme. Ja neviem, pokiaľ by nám to možno schválili, tak možno budem odvážna, možno do nejakých 10 rokov. Chcem mať veľkú odvahu, lebo to nie je len o tom, že nám schvália dotácie, tam sa musíme ešte obzerať na to, že budeme mať buď 5 alebo 8% spoluúčasť, čo v prípade cca zhruba 15 miliónovej investície je celkom slušná suma vzhľadom k tomu ešte, že teda obec spláca. Čiže najbližších 10 rokov ďalej fungujeme na Žumpách. Ja by som veľmi chcela v to veriť a dúfať v to, že to naozaj do tých 10 rokov by sme mohli akože dať. Asi som odvážna, ale tak odvážne šťastie prajem. Uvidíme. Pracujeme na tom, nevzdávame to a hneď akokoľvek bude nejaká výzva, informácia, budeme sa tomu určite venovať a chopíme sa toho.